Aká je súčasná situácia v oblasti kardiovaskulárnych ochorení a či sa v súčasnosti pozoruje ich nárast alebo naopak pokles? Dobre, hneď na úvod treba povedať, že kardiovaskulárne ochorenia sú aj dnes naďalej hlavnou príčinou úmrtí vo svete a tento trend sa dokonca ešte zosilňuje. Ak sa povedzme pozrieme na úmrtnosť v dvoch typoch krajín, teda vo viac či menej bohatých krajinách v porovnaní s chudobnými, ako aj v rámci tých istých spoločností medzi lepšie zabezpečenými ľuďmi, tak v tomto poslednom prípade možno pozorovať prakticky len veľmi mierny pokles úmrtnosti, ktorý zrejme súvisí aj s dôslednejšími preventívnymi opatreniami, ktoré sa prijímajú. Napriek tomu však celková miera úmrtnosti na srdcovo-cievne ochorenia v skutočnosti zostáva stabilná, prípadne mierne rastie.